Vítam vás u dnešného videjka a dneska si zahráme Rivals. Už som vydal pár videí z Rivals, myslím, že bolo to 1 alebo 2, takže by som uvítal, aby ste mi podporili v tejto tvorbe v Rivals a aby sme mali konečne hranicu 1000 odoberateľov a budem giftovať, kto hrá Rivals, budem giftovať 10 Legendary Key Bundle, presne bundles, nie case. A tento Legendary Bundle budem giftovať za 1000 odoberateľov. Kto bude posledný z 1000, tomuto gifnem alebo si ma pridá do friendov. Takže môžeme ísť 1v1 a dnes v tomto videjku by som sa pokúsil si unlocknúť a máme hneď 11 kľúčov. Teraz si ideme unlocknúť nejakú novú zbraň. Asi z týchto nie, ale z týchto by sme už mohli. Flare gun. Nová zbraň. Flare gun. OK. Ideme rovno. 1v1. A dúfam, že sa nám podarí vyhrať. Toto je môj aut, ale na hlavnom akaunte mám nejak 120 level a preto by som bol rád, kto by si so mnou chcel zahrať, tak nech mi pošle friend request. Na mojom kanáli mám popis, tam nájdete môj account a tam mi môžete poslať friend request a ja si vás acceptnem, ale musíte dať odber. Inak vám to neacceptnem. Tu flare gunu, fix a tak. To je môj complete loot. Flare gun. Oj, dostal. Nie, on má grenade launcher. Bludimír má grenade launcher. OK. Jemu tam hneď napafujem granát. Netrafil som ho, škoda. Flare gun hneď. Kde je blúd? Pozor, zobral si inú zbraň. Energy pištolky, tento týpek je mega pay to win. Pozor, on je mega pay to win. Assault rifle. Musím. Aim. Ne, on je proste pay to win, tento týpek. On má strašne pay to win cooldown. Posnažím sa vyhrať, ale nezaručím, že vyhrám. Napoď. Kde si? Ej, čau! Uhúkujem ho, pozor. Snažím sa. Poď. Áno, zabili sme ho. Flare gun bol dobrý, že sme si ho unlockli. To mi teraz veľmi pomáha. Dávam predsa len aj kill. Už ide. GG, on má totok. To sa nedá. Posnažím sa ísť ako assault rifle, ale nech ideme ku mne na blízko. Potrebujem mu dať flare gunu, inak ho neviem ako zabiť. Dobre, dostal znova. Dostal za 60, to bolo dobré. Rifle. Dobre, dali sme ho, yes. Je to tam.
Len vy to nevidíte, ale ja hrám na tablete momentálne. Ja tam mám to napísané na mobile. Ale keď si to normálne, ja točím, tak je to, že na mobile hrám, ale keď to ja točím, tak to hrám na tablete. Zoberieme si ruky, Assault Rifle. I dead. Yes sir. Je dead. Easy. Easy. Ne, on hrá zase Grenade Launcher. Assault Rifle. Flare gun. GG. Som kúk. Bro hrá tak no skill motolov, ale ja by som ho ešte zabil. On by uhorel na ten oheň. Kde? Tam. On hrá Grenade. Dostáva. A dostávaš. Roučeka. Už dostáva bomby. Nie, GG, on mal 12 HP. Nevadí, síce prvá hra prehraná, ale nemyslím si, že som hral tak zle. Tu v páse mám niečo rovno. Aj tuto mám niečo. Headgun. Vrep. OK. A na flare gunu si dám tiež vrepik. Bridge. Beige. Ist. Vrep. OK, dobrý vrep. Ten si nechám. A ideme ďalšie kolo rovno. Dúfam, že sa vám moja tvorba páči, že nemám mŕtvý kanál, ale ja som spokojný s tým, čo robím a dúfam, že aj vy ste, že sa vám páči moja tvorba. Lebo keď sa vám toto videjko bude páčiť, urobím viacero partov, kde budem mať viacero Roblox Rivals videí a tam bude vo tom istom, ale už viem, prezradím vám rýchlo v tomto videjku, jaký bude ďalší nápad na videjko. Ďalšie videjko bude Ranked Rivals Push. Dúfam, že ste to počuli, tak sa pripravte na to videjko, čo som vám hovoril a môžeme. Ona dostáva. Netrafil som. To je. Dobre, dostala. Musím si len toto prenadstaviť. Crosshair, disable, chcem vidieť crosshair. Lebo to mi nepomáha ako, že nevidím crosshair. Ahoj. Túto typku zničím. Ideme urukovať. Dobre, dostala. Amanda. Ak tento duel vyhráme, dostaneme aj kľúče. Yes. A radšej budem si asi šetriť na totok. Na inú zbraň, aká je granát. Túto typku rýchlo zabijeme. Ona má síce burst rifle, neviem skade, ale OK. A môžeme ju ísť rýchlo zničiť. Tu dostáva hneď. Čím ju
ona dáva. Ale dostal, ale či mi dala také damage, viete? Keď tak mi to napíšte do komentárov. Tak. Flare gun. Tu dostala hneď. Rýchlo ju dám. A máme 5-0. Yes. Easy. OK. Otvoríme 2 gody. Jeden. A druhý. Finisher pack. A finisher pack. OK. Rush. Goal! Yes! Yes, to je dobrý. To nemám ani na tryhard accounte. To je mega dobrý finisher. Goal! Yes, vynikajúci finisher. Ešte som na pištolku dostal finisher. OK, dá sa. Toto by bolo momentálne pre toto videjko všetko. Bol by som rád za odber, like a komentár. Ďakujem, že ste tu boli. Dovidenia.